Na Slovensku sa nachádza množstvo krásnych a veselých miest. Je tu však aj zo pár miest, o ktorých sa vôbec nehovorí. Či už sú to schátrané kúpele, ktoré boli v minulosti svetového charakteru, zaniknutá nemocnica, alebo proste len zámok s veľmi temnou históriou. Preto si teraz ukážeme top 10 najdesivejších miest na Slovensku. Uvoľnite sa a pozorne sledujte. 10. miesto, Baňa Horný Augustín pri Pezinku. Niektorým sa zdá desivá, iným zasa krásna. Krásna je pravdepodobne kvôli jej výnimočným farebným kvaplám, ktoré pravdepodobne nikde inde tak ľahko nenájdete. Desivá je pravdepodobne najmä kvôli jej znepokojivým zvukom. Tu je krátka audio ukážka. Tieto zvuky tu vytvárajú približne 80-metrové šachty, do ktorých sa vlieva veľký prúd vody a túto baňu prepája s mnohými inými. V bani sa tiež akoby zastavil čas a môžete v nej nájsť staré kolajnice od banskej železničky či veľmi starý banský vozíček alebo lampášik. V bani sa takisto nachádza asi jediné pamukale na Slovensku, čo je miesto s oblasťou tektonického zlomu, kde na povrch vytekajú teplé minerálne pramene bohaté na vápnik. V bani je tiež veľmi vysoká radioaktivita, ktorá by mohla pri dlhodobom pobyte spôsobiť veľké zdravotné problémy. 9. miesto, raketová základňa na Devinskej Kobyle. Kým bola základňa funkčná, jej výzbrojou bolo 16 protilietadlových rakiet typu S-125 Nevan. Na tejto základni bolo celkovo 20 objektov a posádku tvorilo 140 vojakov. Podľa zdrojov tu dokonca vraj ukrývali aj jadrové hlavice. V minulosti to však bola jedna z najkrajších kasární pre vojakov. Boli tam dymové sklá, mramorová podlaha a podobne. Dnes je však raketová základňa v katastrofálnom stave, je ľahko dostupná a predáva sa za fakt smiešne peniaze. 8. miesto, štôlňa Štefan pri Rovnom. A opäť sa vrátim k banským dielam, tentokrát však v okrese Svidník. Podľa dostupných informácií bola štôlňa Štefan hlboká 200 metrov a rozdelená do 5 obzorov. V súčasnosti sú všetky okrem 0. zatopené. Baňu otvorili koncom 19. storočia. Počas prvej svetovej vojny bol v obci Rovné zajatecký tábor a väzni pracovali práve v tejto štôlni. V štôlni Štefan sa ťažil najmä magnezit, ktorého evidovali v roku 2014 viac než 4 tony v kategórii Z2 a takmer 15,5 v kategórii Z3. 7. miesto, Sobranecké kúpele. Sobranecké kúpele objavili už v 14. storočí mnísi a využívali ich na liečenie chudobných. Už začiatkom 15. storočia boli chýrnym kúpeľným mestečkom a chodili tam ľudia aj z vedlejších krajín. Aj odborníci v minulom storočí dosvedčili, že sú tieto minerálne vody nadpriemerné a zaslúžili by si viac pozornosti. Kúpele však už viac ako polstoročia chátrajú a sú v beznádejnom stave. Jediná funkčná atrakcia v kúpeloch je pomerne zastaraný lesnícky naučný chodník, ktorý informuje o histórii kúpelov. 6. miesto, štôlňa Sirková pri Pezinku. Štôlňa Sirková je skutočne jedinečná, a to najmä svojím vzhľadom, pretože vyzerá ako uránová baňa. Na Slovensku máme dokonca aj skutočnú uránovú baňu neďaleko Košíc, ktorú však Greenpeace muselo zrušiť. Hlavný vchod do štôlne Sirková je momentálne zatarasený a vyteká z neho iba malý železitý prameň, ktorý v minulosti slúžil ako prameň pre kúpele na mieste dnešnej Pinelovej nemocnice. Do štôlne sa však aj napriek tomu dá vojsť, lenže oveľa komplikovanejšie. Štôlňa má veľmi zložitý systém chodieb a dá sa tam pomerne ľahko zablúdiť. Ťažil sa tu najmä antimon, ale aj arzén a zlato. Piaté miesto, Trnavský cukrovar. Trnavský cukrovar je obrovský chátrajúci komplex budov, ktorý je krásnou dominantou Trnavy. Komplex budov je dokonca aj zákonom chránený, ako pamiatka. Málo kto však vie, ako to vyzerá zvnútra. Cukrovar nie je funkčný už od 19. storočia, takže stihol pomerne viditeľne schátrať.
Je to pravdepodobne najväčší chátrajúci komplex budov na Slovensku a pôsobí veľmi temným dojmom. Trnavský cukrovar bol kedysi jedným z najväčších v Európe, no dnes cukrovar chátra a keďže je prísne strážený, je v ňom až desivé ticho. Štvrté miesto. Dom duchov v Šťavnických baniach. Dokonca aj Slovensko má svoj dom duchov, v ktorom boli spozorované mnohé paranormálne javy. Dom je starý viac ako 500 rokov, čo znamená, že ho postavili okolo roku 1500 a takú dlhú dobu hoci ktorá stavba len tak nevydrží. Ľudia vravia, že sa z neho cez noc ozývajú desivé zvuky, ktoré naháňajú mráz po chrbte. Počas vojny tu dokonca obyvatelia ukrývali aj Židov v tajnej miestnosti medzi stenami, ktorá bola objavená až prednedávnom. Tretie miesto. Liečebný dom Machnáč. Liečebný dom Machnáč bol postavený začiatkom minulého storočia a na tú dobu to bol jeden z najmodernejších liečebných domov na Slovensku. Dom má nevyčísliteľnú architektonickú a pamiatkovú hodnotu, no aj napriek tomu naďalej chátra aj v katastrofálnom stave. Je neprístupný verejnosti, no aj napriek tomu doň chodí mnoho ľudí, ktorí ho ničia. Podobný osud postihol aj architekta tejto stavby, ktorý vyhral zlatú medailu za architektúru vo svetovej výstave v Paríži, no v závere svojho krátkeho života upadol do úplného zabudnutia. Druhé miesto. Kúpele Korytnica. Už roky chátrajúce kúpele v Nízkych Tatrách postihla skaza a z kedysi jedných z najslavnejších kúpeľov v celom Uhorsku, ktorými nepohordol ani Ľudovít Štúr, ostali len chátrajúce budovy. Liečivé účinky minerálnych vôd poznali už v 14. storočí ich objavitelia. V 19. storočí tu stálo už 12 kúpeľných domov, niekoľko súkromných viliek, kúpeľný dom a reštaurácia. Minerálna voda z Korytnice dokonca v minulosti získala medaily na svetovej výstave. Kúpele boli uzavreté pomerne prednedávnom, a to kvôli zadlženosti vlastníka. Vnútorné priestory kúpeľných domčekov však vzbudzujú dojem, ako by tam zastal čas a nikomu na nich nezáležalo. Pod nánosmi prachu sa povalujú staré fľaše, topánky, taniere, gramofónové platne, jedálny lístok, odkazy na vianočný večierok a mnoho iného. Obnova areálu by však stála milióny eur a tak je už len otázka času, kedy budú zbúrané. Prvé miesto. Krvavé kúpele. Pri kúpeloch ešte ostanem, i keď tieto neboli prístupné pre verejnosť. Minulosť Šachtického hradu je veľmi temná a to už nik nezmení. Žila tu totiž šialená kráľovna, ktorá masovo zabíjala ľudí. Narodila sa v roku 1560 a už v jej 15 rokoch sa presťahovala do Čachtíc, kde začali všetky jej vražedné úchylky, kvôli ktorým bola zapísaná do Guinnessovej knihy rekordov ako najväčšia masová vrahyňa na svete. Údajne sa kúpala v litroch krvi mladých panien, čo sa síce nedá úplne dokázať, ale už len tá predstava je strašná. Čo je však fakt, že to bola pani sadistka. Bičovala nahé dievčatá a tešila sa z ich bezmocnosti a nevinnosti. Rada im zabodávala ihly do prst, prikladala rozžeravené nástroje na tie najcitlivejšie miesta. Znetvorené tela potom hádzala do priekop v okolí zámku. Ak teda pôjdete niekedy na Čachtický hrad, možno okúsite mrazivý a temný dotyk histórie a treba si uvedomiť, že masové vraždy a tečúca krv bola za múrmi hradu na dennom poriadku. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, pretože pokiaľ áno, nezabudnite dať like a najviac by ste ma podporili, keby ste video zdieľali. Do komentárov tiež nezabudnite napísať, ktoré z miest sa zdalo najdesivejšie vám. A pokiaľ ste tu noví a toto je prvé video, na ktoré sa pozeráte, kliknite prosím hore vpravo na odber. Díky za zhliadnutie a vidíme sa čoskoro. Čau.